Toto je Veronika. Pred rokom zložila sľub europoslankyne. Jej hlavnou prioritou je bezpečnejší internet pre deti. Prvé výsledky vidno na upravenej smernici proti sexuálnemu zneužívaniu detí, na ktorej som pracovala. V tomto boji nepoľavuje a už teraz zlaďuje stanovisko svojej politickej rodiny k väčšej ochrane mentálneho zdravia detí na sociálnych sieťach. Bojuje aj za to, aby ženy mali rovnaké príležitosti. Napríklad, aby ženy za rovnakú prácu dostali rovnaký dôchodok. Je odhodlaná pracovať aj na témach, ktoré nie sú, premiérske. Lebo nerada počúvam, že sa niečo nedá. Preto už teraz pracuje na riešení výpadkov zdravotného personálu v Európskej únii. V ďalšej kríze potrebujeme byť lepšie pripravení. Osobne navštívila Kyjev. A aj tam riešila to, čo je často prehliadané, duševné zdravie. Videla som Ukrajincov a Ukrajinky, ktorí dennodenne pracujú na tom, aby sa stali súčasťou Európskej únie a zároveň si opäť uvedomila, ako my často zabúdame na to, čo máme. Celá rodina sa presťahovala do Bruselu, pretože túto prácu nechcela robiť na poli. Ale večere stále varí Matej. Zvláda Europarlament, rodinu aj krízové situácie. Ako napríklad, keď si zabudne hlasovaciu kartičku. To sa stalo raz. No dobre, dvakrát. Vidno, že túto prácu robí srdcom. Nezabudnite ju sledovať. Bude to ešte zaujímavé.